obyvateľov Banskobystrického kraja. Jedni sa z víťazstva Mariana Kotlebu tešili, iní protestovali. Hre je ale niečo vážnejšie. Ak sa poslanci a nový župan na spolupráci nedohodnú, kraj na to môže poriadne doplatiť. Nedeľa podvečer, pár hodín po oficiálnom oznámení výsledkov. Kým na námestí skupina ľudí zvolenie nového župana oslavovala, na tomto mieste zase asi stovka ľudí protestne pálila sviečky. Ďalší politický vývoj. Popoludní sa pod hodinovou vežou stretli ľudia, ktorí zmenu vítajú. A stabilita na Slovensku musia byť opreté o ústavné zmeny. Aj sviečkový protest pri pamätníku SNP bol pokojný. Aby sme vyjadrili nálady a pocity všetkých ľudí, ktorí nesúhlasia. Ráno však ukázalo realitu. Nový župan musí hovoriť s poslancami. Zastupiteľstvo sa malo stretnúť tento piatok, keďže sa podľa hovorkyne kraja asi 8 poslanci ospravedlnili, že nemôžu prísť, termín zrušili. Niekto potrebuje zjavne časový priestor na ufratanie možno kompromitujúcich nejakých dokumentov. Určite žiadny bojkot neprichádza do úvahy. Predpokladám, že čo najskôr bude tu iniciatíva, aby sme sa naozaj stretli. My budeme musieť rokovať. Zo zákona musia zastupiteľstvo zvolať do 30 dní od volieb. Martina Kašiarová, televízia Markíza.